Tak, čo určite nikdy nerob, nedávaj lieky, ktoré boli predpísané tebe, svojim príbuzným, a pozor zvlášť na lieky, ktoré sú proti migréne, tzv. Antimigrénika, konkrétne skupina triptany. Sú to veľmi kvalitné lieky, ktoré tebe môžu veľmi pomôcť, ale tvojim blízkym môžu ublížiť. Konkrétny prípad, približne 25-ročný syn daroval, alebo teda chcel pomôcť svojej matke, ktorá však mala okolo 50, dal jej liek od bolesti hlavy typu triptan, teda antimigrénikum. Tá pani mala ale v čase bolesti hlavy vysoký krvný tlak, o ktorom nevedela, a teda po užití triptanu dostala cievnu mozgovú príhodu. Môže sa to skončiť takto, alebo ešte horšie. Takže toto som vám chcela dnes pozdieľať, že nie každý liek, ktorý je určený vám, je vhodný aj pre vašich príbuzných a že nie každá bolesť hlavy je migréna. Ak chcete sa dozvedieť viac, sledujte ďalej môj kanál. Ďakujem za všetky lajky a zdieľania. S pozdravom, vaša doktorka Janka.